Čau, Šanko. Píš to? Dobrý som, máš ma sveteného? Počkaj, tuto máš špinku, toto musíme upraviť, musí byť dokonalý. Počkaj, ofinka, no teraz si perfektný, potom dáme rande. OK, takže je dobre? Je to? Dobre. Koleso, okulesilo si sa. Koleso, okulesilo si sa. Samír nasral na striho. Aristoteles nasral na ľadedovi. Strč prst skrz krk. Pozor, ideme do vysielania. Za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Vážené športové fanúšičky, športu zdar, hokeju zvlášť. Toto je KNTV, Kanianská národná televízia a pri mikrofóne som ja, Marcel Mravčák. Milí, vážení platiči koncesionárskych poplatkov, práve nám skončila druhá tretina hokejového stretnutia Kazachstan-Slovensko. Stav po druhej tretine je nepriaznivý 0-5 a už teraz máme pripravený rozhovor s našim legendárnym obrancom z NHL, Dubom Čerešňovským. A už práve Dubo prichádza. Pán... Nazdar, Dubo. Áno. To som dal toto. Čo je toto? Pardon, to je moja mekvička. No, počkaj večer. No, tak ešte. Raz, dvo. Pán Lubomír, zatiaľ prehrávame 0-5. Čím to je, že po druhej tretine taký nepriaznivý stav 0-5? Prosím vás. Tak ako si myslím si, že ako je to počkaj. Dobre. Máme ešte dosť času. No tak, čím to je, že prehrávame 0-5 po druhej tretine? Veľmi nepriaznivý slovo. Tak určite je to ako určite lepšie ako v prvej tretine a rozhodne ich ako prekorčľováme. Myslím si, že ako môže sa stať ešte hocičo, ten puk je čierny a ako ľad je šmiklavý a do tretej tretiny, ako ešte máme čas, ešte stále sa môžeme ako zohrať, určite áno. No, nám sa zdalo, že ste mali veľké problémy s korčulovaním mladého kadeťského družstva. Vôbec sa nám zdalo, že nestíhate. Že máme prestavnutý tým, nevládali ste. Ako to vidíte vy v kabíne, hráči? Myslím si, že nie, veď je to zatiaľ stále len ako 0-5 a sme dobre fyzicky ako pripravení a myslím si, že akože myslím si, že sme dobre fyzicky pripravení na tento zápas a ešte stále je to, hovorím, je to otvorené a jak vravím, ako ten puk je čierny a ľad klzavý, tak stať sa môže hocičo, no. Aha, tak puk je čierny, ľad je klzavý, to znie ako nejaká novinka, Dubo. To fakt, to je nejaká novinka toto? Tak určite. Nesmejte sa, Dubo. Nám v hokeji ide o veľa. My chceme postúpiť do finále, my chceme mať zlaté trenky. Tak ja rád približím divákovi vlastne o čom táto hra je a ja som sa to dozvedel tiež iba nedávno a to mám 34. No, dobre. Takto. No, čo hovoríte na početnosť streľby v druhej tretine, Dubo? Lebo nepadajú góly, malo striel. Čo robíte, Dubo? To sa nemyslíte vážne, Dubo. Slánina? Šáňo. Môžeme teda pokračovať, Dubo? Čo hovoríte na početnosť streľby v druhej tretine, prosím vás?
Tak určite je to o mnoho lepšie ako v prvej tretine. Mali sme vlastne viacej striel a viacej šancí. Hovoríte lepšie ako v prvej tretine, prosím vás. V prvej tretine sme mali jednu strelu na bránu, v druhej tretine sme mali jednu strelu do plexiskla. To je lepšia početnosť strely, prosím vás, Dubo. Tak ako lepšie do plexiskla ako žiadna. A ako bola to vlastne strela odo mňa a ja som sa ani nesnažil nejako veľmi strieľať, ja som to chcel nahrať, ale jednoducho mi to nejako sklzlo a tam som to nechtiac a nechtiac som to trafil do toho plexiskla, no tak ako ospravedlňujem sa vlastne tým organizátorom ruským, no. Dobre, čo myslíte? Je ešte šanca vyhrať tento zápas? Tak šanca vyhrať, no myslím si, že tak keby strelíme, ako určite áno, keby strelíme nejakého kontaktného góla na 1-5. Áno. A ako streliť kontaktného góla, Dubo, keď jedna strela za 40 minút? Ako, čo vediete, preslovku alebo čo, ja neviem? Mali by sme určite začať by sme mali určite tie presilovky využívať a tam by sme to mohli rozhodnúť. Áno. Dubo! To si ty! Čau! Urobíme si fotku! Dubo, môžeme? Áno! Jo, budeme mať fotku s Dubom! Jo! Slovensko! Nedáš si žemlu? Tak nie. Áno, tak ako chcete streliť ten gól jeden? Ako chcete streliť, keď sa nič nejde? Preslovka alebo čo? Mali sme iba jedno oslabenie, 5 minút, vlastne Chreno šiel na trestnú, tak ale v oslabení asi moc gólov nedáme. No tak, ako, môžeme to brať len pozitívne, vlastne. Ako myslíte to oslabenie? 5 plus do konca zápasu môžeme brať len pozitívne, myslíte to? Áno, môžeme to brať len pozitívne, môžeme sa z toho len poučiť, z tejto presilovej, ako stresovej hry supera. A Chreno, ako, hovorím, ako nechcel ho pretiahnuť tou hokejkou vlastne po ksichte a nechtiať sa nejak omylom, prosím vás, ten mikrofón. Nechtiať sa nejak omylom. Prosím vás. Dostal, nechtiať sa, počkajte, nechajte ma dohovoriť, nechápte mi tým mikrofónom po hlave, lebo akože smejem sa, ale nie je moc na čom. Takže, chcem dopovedať, že Chreno vlastne pretiahol tam do hokejkou po ksichte a na tú lavičku sa dostal omylom, ale ja nič mu nevyčítame, chalani, sme mu povedali, že spravil to síce 5 plus do konca zápasu a ten hráč má asi zlomeniny, ale nemôžeme mu nič vyčítať, fakt ako chalan sa snaží. Nebudeme sa točiť okolo tejto jednej veci, ako sa na bombone, áno, ak sa vraví. Prosím vás, vidno, že ste rozrušení, fanúšik za nami prišiel, ten vám ešte verí, ale títo vám už neveria. Prosím vás, v čom to je, že sa vám nedarí? Vy ste náš najlepší obranca z NHL, jednotka v maďarskom bodovaní, proste máte... Keby som chcel, môže mať mobil hoci ktorej baby. Vidíte tú super kočku, môže mať aj mobil, alebo tú podávačku, môže mať aj mobil. Dívam sa do modrých očí, môže mať aj mobil. Hej, aj mobil. Hen tú, čo ju stráži fotrik, môže mať aj mobil. Na tú tvoj poradovník môže mať aj mobil. Aj mobil. Čo? Môj mobil? Hej, aj tvoj mobil. Najväčšia ponuka akciových mobilov. Vyberte si z viac ako 50 skvelých telefónov za jediné euro. T-Com a T-Mobile. Máte najviac bodov, jednotka v bodovaní maďarskom, Norrisová trofej. Čím to, že sa vám nedarí proste? Hovorí sa medzi fanúšikmi, že máte doma rodinné problémy so ženou. A kde je pravda? Tak napite sa, ja pijem, lebo... Ja si nejak, ako mikrofón prosím, tak ja si nemyslím, že... Prepačte. Mám rodinné problémy a nerobte mi s tým mikrofónom, už prosím vás, že sa nedá stále, no. Sice sme mali teraz týždeň ako tú tichú domácnosť s manželkou, nepovedal som jej ani slovo celý týždeň, ale tak už začína počuť na pravé ucho. Takže vy doma bijete ženu, nemyslíte si, že toto vám môže poškodiť v vašej kariére?
vlastne, že stratíte obľúbu medzi fanúšikmi, že máte domáce násilie na ženách, ako nebáte sa tohto vy? Dubo? No tak určite nie, pretože ja totižto som hokejista, ako nejak moc nerozmýšľam, nejak ma to moc netrápia tieto veci a ešte ma tak zaujíma akurát, kedy si pôjdem vlastne spraviť tieto moje nové, ako zuby nové, keď si pôjdem spraviť. Dubo, ďakujem za úprimnú odpoveď, samozrejme, takto. Dneska by to chcelo 3 body, aby bola ešte aká taká minimálna šanca na postup do bojov o záchranu v svetovej skupine. My chceme byť vo finále, samozrejme, aj to budeme riešiť ešte asi po ďalšej tretine, síce toto je už druhá, ale čo potrebujeme, aby sme postúpili ďalej? Potrebujeme zdolať náš dnešného supera, alebo sa spoliate na iné výsledky z iných zápasov? Ako? Dnes to vidím už iba na zohrávanie sa, fakt, to hľadanie na ihrisku. Myslím si, že dnes to asi, no víťazstvo ako, nie je to nemožné, hovorím, ten kontaktný gól na 5 vypadne, je to dobré, ale myslím si, že ako určite šanca ako je veľká. Keď prehráme, tak to nejako veľmi nevadí, pokiaľ Slovinsko vlastne vyhrá s Kanadou, ako Taliani tam majú v skupine Švédov, tí keď porazia Francúzi, pokiaľ vyhrajú skupinu, ešte majú pred sebou zápas s Kanadou, tam vlastne stačí len 10-0 im dať, teda s Fínskom som myslel, tak áno, s Fínskom. Takže tam stále šanca, dneska vlastne sa ešte len zohrávame, hľadáme sa na ihrisku, skúšame nové kombinácie. Glenn vlastne nám dneska... Tak áno, poraziť Japoncov 10-0, alebo Japonci poraziť Kanadu 10-0, to sa deje každý deň, to sa môže stať, áno. Chcem len dopovedať, že ten Glenn dneska ako nám povedal, že skúša ešte aj tie formácie, tie útoky zohrávame stále a nemusíme sa vôbec nejak stresovať, môžeme to brať len pozitívne určite. Áno, Dubo. Ešte tu mám takú špecialitku pre vás jednu pripravenú. Rozbor elektronickým perom. Nech sa páči, prosím vás, túto akciu zo 57 minúty, druhej tretiny. Prosím vás. Čo sa tu stalo? Tak myslím si, že vlastne tento hráč, jak je tu, tam vlastne tá 18-ka, išli vlastne tí Dáni do prečíslenia. Dáni, nemyslíte náhodou Kazachstan? Kazachstancov? Dánsko? Asi nie. Kazachstan, dneska hráme s Kazachstanom, nie s Dánmi. Aha, tak to som nevedel. To je aj, vy ste hokejista. Nevadí, dostali sa do prečíslenia, vlastne hej, tí Dáni a 2 proti 4. Áno. A tento hráč s číslom 18 úplne nepochopiteľne položil hokejku na zem a tam nechtiac o ňu zakopol a tam už obraňujúci hráč padol na zem, tam už bolo úplne jasné, že tí ďalší obraňujúci 2 hráči naši, ako tam nebola možnosť, aby zachytili tú akciu. Ako, ja sa na to pozerám, ale 18-ka, nechcem ísť prostý, ale nie ste to náhodou vy, prosím vás, otočte sa, prosím vás. Ako, to určite nie. Dobre, nevadí, nie ste to vy ste náš elitný obranca, rozumný hokejista, nevadí. Nevadí, Dubo, pohode. Takže ideme ďalej. Práve dostávam otázku na záver. A nie, predsa len, ešte sa nedá opýtať na ten tretí vlastný gól od Hurkoša Baču. Ako je to možné, že vlastný hráč na vlastnej tretine pred vlastnou bránou vlastne dá si vlastný gól do vlastnej brány vlastného brankára? Vlastne vysvetlite nám to, ak takýto vlastnec môžeme dostať do vlastnej brány. No tak áno, Hurkoš Bača je stabilný zadák v našej zostave a asi vás ten mikrofón, no. Prepačte. Ale Hurkoš je elitný hráč a do vlastnej brány gól, prosím vás. A tak ako nehybe sa takmer vôbec ten Hurkoš, je stabilný zadák v našej zostave. K tomu vlastencovi, tak to sa stáva ako ten Japonec, čo tam hodil pred bránu. Prosím vás, Japonec, Dán, hráme s Kazachstanom dneska, Dubo. Áno, tak prepáčte, ja som to nejako nechytila. Nepíte mi tu moje veci, hej, nie, že ste mi to... Pánovo, toto je priamy prenos. My tu nežartujeme. My chceme vyhrať dneska 0-5. Jednoducho, ten Japonec sa tam hodil pred bránu rovno. Mikrofóny, ja ovládam. Rovno na obrancu Hurkoša. No. Ten uvidel asi prvýkrát v živote voľnú bránu, no tak to tam proste... A do vlastnej, no. Ak možno ešte stihne dať aj ďalšie 2. Ďalšie 2, ako myslíte vlastence, veď to je vlastne hat-trick. To vlastne 3 góly do vlastnej brány. Myslíte toto, hat-trick? Aha, tak to som nevedel. Že hat-trick sú 3 góly, ste nevedeli.
Nevadí, Dubo. Stále ste mladí, 34 rokov, vaša kariéra je celá pred vami, ako... Nevadí. Vaša kariéra je celá pred vami, to nevadí. To sa ešte naučíte 34 rokov v pohode. To doštudujete niekde na priemyslovke možno? Dobre. Dubo, takto. Ešte dostávam informáciu od režiséra, že sa vás spýtať, že vlastne ste mali teraz poradu s trénerom, čo vám povedal tréner v kabíne, také dôležité, s čím vykorčulujete na ten ľad do tej poslednej tretiny náš zápas? No tak určite nemôžem vám toho veľa prezrádzať, predsa len to je z kabíny tieto veci, ale povedal nám niečo vlastne iba v tom duchu, že to máme vlastne vyhrať. A ten mikrofón prosím vás držte už. Že si máme vlastne zistiť, na ktorú stranu točíme, lebo zatiaľ sa mu to veľmi nezdá, aj tá strela jedna na bránku je to dosť také, jak by som to, je to málo a ešte sa dnes aj pýtal, hlavne to bolo cieľom debaty, vlastne cez prestávku, že či nemáme, hľadal ako žuvačky zháňal, lebo na pozápasovú tlačovku, aby to mal pripravené. Áno, hovorí sa, že Henlon potrebuje tie žuvačky, že vraj mu kandli jak z rázneho kanála, to vystrihneš potom ako jasné, to je práve prenos, pardon. Dobre, ďakujem za vaše úprimné odpovedanie v našom štúdiu Kanianskej národnej televízie. Predávam obraz aj hlas na komentátorské hľadisko, stanovisko. Dubo, ďakujem za rozhovor ešte raz, nech sa darí. Ďakujem. Dovidenia. Díky moc, díky. Zoberte si vaše saky, paky, to veľmi zaujímavý rozhovor. To vám tu nechám. Dojedzte. Nazdar. To bol iný debil. Hej? Alebo to tam vystrieť, nemôžem povedať. Ty vole, to bol iný pako. Dobre.